To je už predjedlo? To je prestieranie. Preboha, čo chce ešte nosiť, že veď máme tu všetko. Mne sa to nepáči, že máme tento samoobslužný večer. To bolo o tom, že som si pripravil pre vás zážitok. No to je teda. Chutí to ako lečo. Bola to olympiáda v kecoch. Nabok bachnutý koláč a poliatý roztopeným ovocím. Ja to vidíš. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.